Základná škola na ulici Franja Krála ešte na jar tohto roku vypracovali, zapojili sa do projektu, ktorý im bol neskôr schválený a v tejto chvíli škola je vybavená rôznymi novými učebnými, ale nielen učebnými pomôckami. O čo išlo, čo to bol za projekt a čo ste ním získali? Áno, bol to projekt s názvom Modernejšia škola, ktorý bol vyhlásený Ministerstvom školstva, vedy, výskumu a športu, teda ešte v apríli minulého školského roka. Zapojili sme sa, vytvorili sme si 8-členný tím, ktorý vypracoval projekt, ktorého cieľom bolo zmodernizovať teda interiér školy. Pristavme sa, prečo 8-členný, to ma veľmi zaujalo, prečo toľko ľudí sa do toho muselo od vás zainteresovať? Bolo to tak zložité alebo odborné? Tak bolo to zložité aj v tom, že vlastne po tej obsahovej stránke, aby to bolo kvalitné, potrebovali sme tam vypracovať jednak aj vizualizáciu, čiže sme si úlohy rozdelili a takisto sme museli vyriešiť, do ktorých oblastí pôjdeme, pretože sme škola, ktorá má 3 veľké budovy a určite, aby sme vlastne vniesli do toho to, čo potrebujeme, kde potrebujeme zrealizovať najviac. Lebo asi je toho viac, čo potrebujete. Áno. Asi určite sa vám nedostalo všetko. Takže, dobre, tak do čoho ste teda išli a čo to bol za projekt, teda, čo ste ním získali? Tak ja by som ešte chcela povedať, že okrem toho, že teda boli to zmeny v modernizácii interiéru školy, cieľom bolo vniesť tam aj modernejšie prvky vo výchovno-vzdelávacom procese. To znamená, že nejaké nové formy. Zamerané to bolo hlavne aj na nejaké kooperatívne vyučovanie, práca v skupinách alebo rozvíjanie tímovej práce. Tým, že našu školu navštevuje veľké množstvo detí, deti, ktoré majú aj teda špeciálne výchovno-vzdelávacie potreby, takže prispôsobovali sme tieto prvky, ktoré sme riešili aj týmto potrebám a týmto deťom. Čo to tam, ja si to teda neviem predstaviť, že spolupráca a vyučovanie v skupinách, to sa vám dalo aj doteraz vyučovať v skupinách? Či čo ste získali, nejaké skupinové lavice, alebo neviem si predstaviť? Áno, takže začala by som tým, že vlastne tento projekt sme rozdelili teda aj na prvý a na druhý stupeň. A čo sa týka tohto kooperatívneho vyučovania, tak práve sme sa sústredili pre prvý stupeň, kde teda naše detičky trávia najviac času, tí najmenší, takými zábavnejšími formami to vyučovanie. Takže sme zakúpili 245 jednotkových lavíc, ktoré sú moderného tvaru, lichobežníkového tvaru a dajú sa rôzne kombinovať. Či už sa dajú vytvárať kruhové útvary, alebo rôzne spájanie lavíc do rôznych tvarov. Takže dá sa to využívať práve v tomto smere, pri tomto vyučovaní. 245, to znamená všetci na prvom stupni už budú sedieť v takýchto jednolaviciach. Áno. Čiže pre všetkých žiakov. No a aby to bolo aj kompletnejšie, aj estetickejšie, tak sme ešte dovybavili tieto triedy aj policovými regálmi, ktoré ladia nám aj s týmito lavicami. Čiže sme to prostredie v tých triedách zútulnili. Potom sme pre prvý stupeň dokúpili podsedáky farebné, čo môžu deti využiť hlavne pri tom skupinovom vyučovaní alebo aj vyučovaní na koberci, keď sa učia nejakou netradičnou formou. Môžu to využívať počas voľnočasových aktivít, cez prestávky. Čiže dá sa to využiť na rôzne účely. Čiže toto bol vlastne prvý stupeň? To bol prvý stupeň, ale ešte na tom prvom stupni sme zriadili kútik taký oddychovo-relaxačný, ktorý predstavuje asi 18-dielnú sadu Molitanových hrad. Je to sada, ktorá obsahuje rôzne geometrické tvary, čiže dá sa to využiť aj na vyučovanie matematiky, na rozvoj matematických predstav. Dá sa to využiť aj pri pohybových aktivitách, pretože sa dá na tom cvičiť. Dá sa na tom oddychovať, ležať, čiže môže sa to využiť aj v rámci výchovno-vzdelávacieho procesu. Čiže je to voľne prístupné pre všetkých na chodbe, hej? Že áno, aj cez prestávky si to môžu? Áno, môžu to aj cez prestávky. Rovnako sme na tom prvom stupni zutolnili aj vnútorné prostredie polepmi, čiže sme na schody nalepili polepy, ktoré boli zamerané na či už matematiku alebo slovenský jazyk.
alebo dokonca sú tam aj polepy, ktoré majú nejaké výchovné usmernenie, čiže nejaké zásady slušného správania. Mm-hmm. Rovnako sme zakúpili hracie koberce, ktoré sa dajú využiť aj v rámci školského klubu detí alebo počas prestávok. Čiže sú to napríklad tematikou Človeče, nehnevaj sa, uh-huh, alebo Skákacia škôlka. No to som sa chcel spýtať, či tie koberce hrajú ako melódiu, alebo sa dá na nich hrať. Ale deti na nich sa môžu hrať, áno. Takže to by bola taká tá zábavnejšia forma, uh-huh, ktorá dopĺňa vlastne ten východno-vzdelávací proces na tom prvom stupni. No a na druhom stupni zase sme sa zamerali na niečo iné. Tam sme vytvorili akési zóny oddychovo-relaxačné. Najprv to bola teda tá hlavná, centrálna zóna, ktorá vlastne bola sústredená do našej šatni. Bol to priestor, ktorý bol málo využívaný a myslím, že teraz sa trošku vlastne spestril, pretože sme dali vyrobiť krásne pódium, ktoré sme doplnili rôznymi takými prvkami sedacími, také minivaky. Uh-huh. Toto pódium chceme využívať na rôzne aktivity, či už školské akcie. Dajú sa tam robiť rôzne prednášky, môžu sa tam robiť prezentácie deťom, pretože ešte máme v pláne dokončiť to, a to tým, že vlastne dáme tam premietacie plátno, uh-huh, a dataprojektor. Čiže doslova z toho spraví takú minisálu z tej šatny, keď je napríklad treba. Napríklad, áno, ale rovnako to deti môžu využívať a využívajú to aj pred vyučovaním, kde si môžu v tých šatniach posedieť, tí žiaci, ktorí prichádzajú skôr do školy, môžu si tam niečo prečítať, môžu si tam hudbu pustiť, čiže je to využiteľné aj v rámci voľnočasových aktivít, ale aj v rámci východno-vzdelávacieho procesu. Čiže aj cez prestávky sú tam aj tie vaky, sedacie? Áno, áno, presne tak. Potom sme sa sústredili na také menšie oddychové zóny, ktoré sme vybrali na dvoch chodbách. Je tam, doplnili sme to hracími stolmi, a to je vzdušný hokej a futbal stolový, ktorý má teda obrovský úspech, pretože deti tam cez prestávku skutočne chodia. Pani učiteľky, náš systém, deti sa striedajú pri tých hracích stoloch. Čiže ako záujem veľký, ale našli sme systém a deti sa naučili tak fungovať. Popri tom máme tam rozložené tulivaky, pretože z toho projektu sme zakúpili asi 28 tulivakov, kde deti môžu opäť oddychovať cez prestávky, môžu si prečítať, môžu sa rozprávať navzájom. No a rovnako sme zakúpili šachy, čiže kto má záujem, môže hrať aj takisto aj šachy cez tieto. Ako malé? Či malé šachy, také malé, stolové, hej, šachy. Takže to by bolo asi na tomto druhom stupni tieto dve oddychové relaxačné zóny. No a samozrejme sme ešte aj pre žiakov so špeciálnou východno-vzdelávacími potrebami doplnili tieto vaky do miestnosti, kde pracuje s ním špeciálny pedagóg alebo psychológ. Čiže na taký relax, oddych, áno. Dobre, to je všetko, áno? Áno. Je to veci, koľko to stálo? Teda aj vás, ano. Aj teda celkovo, teda koľko išlo z projektu? Začala by som s tým, že na projekt každá škola mohla získať až 30 000 eur, čo je pekná finančná čiastka. My sme vlastne, keď sme naskladali tieto všetky prvky, tak nám to vyšlo na sumu 29 960 eur. Takže túto sumu sme v plnej výške dostali, áno. Aj ste ju dostali, hej? Áno, v plnej výške sme ju dostali, takže potom vlastne už len prešla tá ďalšia fáza zrealizovať to. Ešte aká bola spoluúčasť školy? Spoluúčasť bola nulová, čiže nemuseli sme toho, áno, takže bol to veľmi pekný projekt z tohto ministerstva školstva, ale je zaujímavé, a čo nás potešilo, že do tohto projektu sa zapilo 1845 škôl, a úspešných bolo 145 škôl, takže sme sa skutočne veľmi tešili, že sa nám to podarilo. Asi ste mali teda kvalitný projekt. Asi áno. Dobre, je teda niečo, čo vám ešte chýba, čo by ste potrebovali, alebo môžem sa aj inak spýtať, idete sa ešte zapojiť do nejakého iného projektu? Tak samozrejme, ešte jedna chodba nám zostala nevybavená,
Čo samozrejme žiakom, ktorí sú na tejto chodbe, to chýba, alebo dožadujú sa, že by takéto niečo chceli aj oni. No, určite, ak nejaký projekt bude vyhlásený, tak sa budeme zapájať do neho alebo budeme sa uchádzať o tento projekt. Takže je toho veľa, čo sa ešte, pretože fakt sme veľká škola a stále sa nájdu miesta, kde treba niečo doplniť, kde to treba trošku zmodernizovať, zatraktívniť, aby vlastne to prostredie bolo pre deti nielen príjemné, ale aj také motivujúce. Mm-hmm. No, toto sú také možno, nazvem to také doplnkové alebo na vyžitie veci, ale áno. Čo sa týka priamo tej samotnej výučby, máte všetko, myslím, učebné pomôcky, ja neviem, počítače, siete. Už ste za tou nejakou obnovou týchto vecí? Áno. Či ešte niečo? Minulý rok sme skutočne doplnili asi maximum, čo sa dalo doplniť. Ja si myslím, že stále sa nájde ten priestor na to, aby sme ešte niečo dokúpili alebo doplnili, pretože počítače vieme dobre, že starnú a stále treba ich vymieňať, obmieňať, kde sa niečo pokazí, áno, a treba to vlastne okamžite riešiť. Ale neučíte tu na 10-15 ročných šunkách? Nie, to nie. To nie, to nie. Není to až v takom kritickom stave to ešte? To nie, takže a čo by sme teda chceli veľmi, tak na tom prvom stupni určite ešte dovybavovať niektoré triedy interaktívnymi tabulami, pretože minulý rok sme to rozbehli vo veľkom a postupne každý rok pribudnú nám nejaké 2-3 tabule a máme tam asi 4 triedy, kde ešte by sme to chceli zrealizovať. Takže to sú plány na najbližšie obdobie. Je nejaká aj výzva, že už teraz viete, že sa zapájate do... Minulý školský rok pán minister školstva nám prislúbil ešte aj nejaké finančné prostriedky na digitalizáciu. Zatiaľ nevieme, zostalo trošku ticho, takže čakáme, či z toho niečo bude, ale snažíme sa aj z našich vlastných prostriedkov tieto veci riešiť tak, aby aj pani učiteľky boli spokojné, pretože si to veľmi pochvaľujú a deti sa z toho veľmi tešia. No určite, tak je to iné, ako kresliť ešte kriedou po tabuli v 21. storočí a samozrejme nejaké interaktívne tabule, kde sa to aj hýbe dokonca po tej tabuli. Tak je to pre tie deti zážitok. A tak fajn, tak ďakujem za toto predstavenie vašej školy a teda tú progresiu vašej školy a teda nech vám vyjde to, čo si prajete ešte. Ďakujem. A ja ďakujem za tieto informácie. Ďakujem pekne.